ten... No Robo, tak zrušili teraz ten Uber, jak budeš z posilky chodiť domov? Žiadny Uber nezrušili, stala sa iba taká vec, že Európsky súdny dvor povedal, že Uber nebude môcť mať status informačnej spoločnosti, čo by v zásade znamenalo, že môže fungovať v celej Európskej únii bez toho, aby plnil regulácie jednotlivých krajín a jednotlivých regiónov, že by fungoval vlastne na takej európskej celej úrovni, ako iba nejaký Google alebo podobne. Ale Európsky súdny dvor povedal, že budú na neho musieť platiť jednotlivé regulácie jednotlivých štátov a jednotlivých regiónov. To znamená, že takéto bremeno toho rozhodnutia sa presunulo na miestnych politikov, ktorí budú musieť ukázať, či prispôsobia regulácie a pravidlá modernej doby, moderným technológiám, alebo sa budú držať také tie staré mantry, že máme tu nejaké regulácie a všetci, kto prídu, tak ich musia plniť bez hľadu na to, ako fungujú a aká je pridaná hodnota.